Ahojte. Tešíme sa, že sa opäť stretávame pri kurze kritického myslenia. Našou dnešnou témou bude dobro a zlo. Dva pojmy, ktoré sú na prvý pohľad jasné. Dobro je to, čo by sme mali konať, a zlo je to, čomu by sme sa mali vyhnúť. Aj na druhý pohľad je to celkom jasné. Pomôcť susedovi je dobré, oklamať ho je zlé. Naučiť sa na test je dobré, nenaučiť sa a podvádzať je zlé. Spravodlivo rozhodovať je dobré, príjmať úplatky je zlé. Batman je dobrý, Joker je zlý. Keď už spomíname týchto dvoch, pozrime si aj krátku ukážku. I don't know what cloud your judgment worse. Your guilt or your antiquated sense of morality. Bruce, I forgive you for not saving me. But why? Why on God's earth is he still alive? Gotta give the boy points. He came all the way back from the dead to make this shindig happen. So, who's got a camera? Get one of me and the kid first. Then you and me, then the three of us. And then one with the crowbar. Then... You be as quiet as possible, or I'll put one in your lap first. Party pooper. No cake for you. Ignoring what he's done in the past. Blindly, stupidly disregarding the entire graveyards he's filled. The thousands who have suffered. The friends he's crippled. You know, I thought I'd be the last person you'd ever let him hurt. If it had been you that he'd beat to a bloody pulp, if he had taken you from this world, I would have done nothing but search the planet for this pathetic pile of evil death-worshipping garbage. And send him off to hell! You don't understand. I don't think you've ever understood. What? What, your moral code just won't allow for that? It's too hard to cross that line? No! God Almighty, no! It'd be too damned easy. All I've ever wanted to do is kill him. A day doesn't go by when I don't think about subjecting him to every horrendous torture he's dealt out to others, and then end him. Aw, so you do think about me. But if I do that, if I allow myself to go down into that place, I'll never come back. Why? I'm not talking about killing Penguin, or Scarecrow, or Dent. I'm talking about him. Just him. And doing it because he took me away from you. I can't. I'm sorry. Batman je asi najčestnejší superhrdina, akého poznáme. Vždy sa rozhoduje nezištne a robí to, čo je dobré, nie pre neho samotného, ale pre celý Gotham. Je ochotný obetovať všetko, len aby boli obyvatelia mestečka v bezpečí. Joker je jeho pravý opak. Zabíja a trápi nevinné obete, len preto, že ho to baví. Klame a podvádza, nevyhýba sa ani tým najzákernejším zločinom a kým bude žiť, neprestane. Vo videu Batman vraví, že aj keď je to lákavé, zabiť človeka, ktorého považujeme za zlého, je to hranica, ktorú nikdy neprekročí. Zastáva názor, že zabiť niekoho je zlé za každých okolností, bez ohľadu na to, o koho ide. No ak Batman Jokera nechá žiť, ten veľmi pravdepodobne zabije ďalších ľudí. Ak by ho Batman zabil, životy týchto ľudí mohli byť ušetrené. A tak porozmýšľajte. Nesie za tieto budúce úmrtia zodpovednosť aj Batman? Mal by Batman Jokera zabiť? Je morálne čistý, lebo nikoho nezabil, alebo morálne zlyhal, lebo neurobil to, čo bolo nutné? V etike existujú dva výrazné názorové prúdy. Deontológia a utilitarizmus. Deontológia tvrdí, že morálne princípy sú univerzálne. To znamená, že poznanie dobra a zla máme v sebe už od narodenia. Nie je dôležité, či žijeme dnes, pred 1000 rokmi alebo o 100 rokov neskôr, je jedno, či sme Slováci, Číňania alebo africkí domorodci,
Každý z nás má v sebe niečo, vďaka čomu vie rozlíšiť dobro a zlo. To niečo nazývame svedomie, aj našou povinnosťou riadiť sa ním za každých okolností. Občas sa môže stať, že máme v úmysle vykonať niečo dobré a skončí to zle. Vidíme napríklad niekoho topiť sa, skočíme do vody, chceme mu pomôcť, no nepodarí sa nám to. Úmysel bol kladný, ale výsledok záporný. Čo myslíte? Budú takýto skutok hodnotiť deontológovia ako dobrý alebo ako zlý? Zástancovia deontológie budú tento skutok považovať za kladný, pretože dôraz kladú na úmysel a nie na výsledok. Rovnako aj my, keď budeme hodnotiť správanie iných, vždy by sme podľa tejto teórie mali pozerať na ich úmysly. Medzi zástancov deontológie sa radí aj veľmi známy filozof Immanuel Kant. Kant je jeden z najväčších mozgov západnej civilizácie, ktorý sa nikdy neoženil a celý svoj život zasvetil filozofii. Väčšinu času strávil v mestečku Königsberg a každý deň v rovnakom čase sa vybral na tú istú prechádzku po rovnakej trase. Napriek tomu, že nám zanechal bohaté učenie, písal komplikovaným jazykom, ktorému málo kto rozumie, a tak je vďaka svojmu priezvisku na internete známy skôr ako predmet vtipov. No napriek všetkému, Kant sformuloval asi najznámejší a najkomplexnejší zákon týkajúci sa dobra a zla. Tento zákon nazval kategorický imperatív a znie takto. Konaj tak, aby maxima tvojej vôle vždy mohla platiť ako princíp všeobecného zákonodárstva. Čo to znamená? Vravel som, že používa komplikovaný jazyk. Imperatív znamená príkaz a maxima je osobný princíp konania alebo akási najvyššia zásada konania. Skúste teda najprv vy. Ako by ste vysvetlili kategorický imperatív? Kategorický imperatív je teda formulácia všeobecne platného príkazu alebo zákona, podľa ktorého by sme sa mali za každých okolností správať tak, aby sme boli spokojní, ak by sa takisto správali všetci ostatní. Zhodou okolností máme na Slovensku príslovie, ktoré kategorický imperatív voľne parafrázuje. Určite ho poznáte. Nerob druhým to, čo nechceš, aby robili oni tebe. Tak teda súhlasíte? Alebo máte nejaké argumenty proti kategorickému imperatívu? Na prvý pohľad to vyzerá správne. Ak budem uvažovať, či niečo urobiť alebo neurobiť, vždy si najprv predstavím, či by sa mi páčilo, ak by sa takto niekto zachoval voči mne. Budem napríklad hovoriť pravdu, pretože ani ja by som nechcel, aby mi niekto klamal. No má to jeden háčik. Podľa Kanta neexistujú žiadne výnimky a klamstvo je neprípustné za každých okolností. A my, či chceme, či nechceme, občas nehovoríme úplne pravdu. Nie len pre svoj osobný zisk, ale aj s ohľadom na toho druhého. Kamarátka nepotrebuje vedieť, že dnes nevyzerá najlepšie, a keď nám doma na dvere zaklope zlodej a opýta sa nás, kde ukrývame rodinné šperky, nepovieme mu pravdu len preto, aby bol Kant na nás pyšný. Deontológia teda má svoje silné aj slabé stránky. Pozrime sa teraz bližšie na druhý etický prúd, utilitarizmus. Utilitarizmus sa radí k tzv. Morálnemu relativizmu, podľa ktorého sa s vedomím toho, čo je dobré a čo zlé nerodíme, ale učíme sa to počas života. Rovnako tak neexistujú žiadne univerzálne morálne princípy, pretože niečo iné považovali za dobré ľudia v stredoveku a niečo iné považujeme za dobré dnes. Takisto aj naše chápanie zla sa nedá porovnávať s chápaním zla napríklad u domorodých afrických kanibalov. Podľa utilitaristov sa dá matematicky vyrátať, ktoré správanie je lepšie a podľa tohto výpočtu sa v živote riadiť. Prečo matematicky? Pretože podľa utilitaristov je dobré to, čo zabezpečí čo najväčšie šťastie pre čo najväčší počet ľudí. Na rozdiel od deontológov,
Nejde ani tak o úmysel, ale o výsledok. Teda ak si má Batman vybrať, či Jokera zabije, alebo ho nechá žiť, mal by si zrátať, že smrť jedného človeka je lepšia ako smrť mnohých. Jeden je menej ako 100 a ak smrťou jedného človeka vie zariadiť to, že ostatných 100 prežije, morálne je podľa utilitaristov tohto človeka zabiť. Kontrolná otázka. Batman je teda utilitarista alebo deontológ? Áno, verím, že ste všetci správne odpovedali, že Batman je deontológ, no späť k utilitaristom. Tí často pracujú s myšlienkovými experimentmi, o ktorých môžeme pouvažovať aj my. Predstavte si, že sledujete blížiaci sa vlak, keď v tom si všimnete, že ku koľaji sú pripútaní 5 ľudia, ktorí nemôžu utiecť a ak sa nič nestane, určite ich vlak prejde. No vy zhodou okolností stojíte pri výhybke, ktorá dokáže blížiaci sa vlak posunúť na druhú koľaj. No tu nastáva problém. Na druhej koľaji taktiež leží pripútaný človek, avšak iba jeden. Čo by ste urobili? V istom výskume až 90% ľudí uviedlo, že by potiahli výhybku a tak obetovali jedného človeka na záchranu 5. Utilitaristi to považovali za potvrdenie ich teórie, no tešili sa predčasne. Ukázalo sa, že ak sa experiment len mierne pozmení, výsledky sú úplne odlišné. Pouvažujte ešte raz. Tentokrát stojíte na moste nad koľajnicami. Pred sebou opäť vidíte 5 spútaných ľudí a vlak sa blíži. Nemáte po ruke žiadnu výhybku, no vedľa vás stojí veľmi vysoký a veľmi obézny muž, ktorého pád na koľajnice by vlak určite vykolajil. Boli by ste ochotní tohto muža zhodiť z mosta a tým vymeniť jeho život za životy 5 osôb? Podľa utilitaristov je matematika rovnaká. 5 životov je viac než 1. No v tomto prípade, kedy je potrebné aktívne spôsobiť smrť človeka, iba 10% opýtaných súhlasí s utilitaristickým riešením. Inštinkty nám hovoria, že zabiť niekoho jednoducho nie je správne, napriek tomu, že by sme tým zachránili 5 iných. Zdá sa, že v tomto utilitarizmus zlyháva. Do ešte väčších problémov by sme sa dostali, ak by sme uvažovali, že ten jeden, ktorý má zachrániť zvyšných 5, je napríklad náš príbuzný. Drvivá väčšina z nás by nebola schopná sa od tohto faktu odosobniť a jednoducho si vyrátať, že 5 životov je viac ako 1. Dotiahnuť utilitarizmus do absurdných dôsledkov by dokonca znamenalo dobrovoľne sa obetovať a darovať všetky svoje funkčné orgány ľuďom, ktorí ich potrebujú. Zachránili by sme viac životov ako len ten náš jeden. Aj tento príklad potvrdzuje, že chladná racionalita a matematická presnosť pri morálnych rozhodnutiach zrejme nefunguje. Toto boli dve najznámejšie etické teórie a niekoľko argumentov za a proti ním. Ktorý smer vás presvedčil viac? Vedeli by ste nájsť aj ďalšie argumenty, ktoré by dané teórie podporovali alebo vyvracali? Diskutujte a dajte o nich vedieť aj nám. Vidíme sa na budúce.